Dámy a páni, teraz odovzdávam slovo vyslanej moderátorke Lucke, ktorá má pre niekoho z vás pripravených zopár otázok. A kto to bude? Milí hostia, je nám cťou medzi nami privítať riaditeľov základných umeleckých škôl, ktorí sa do nášho projektu zapojili. Za všetkých vyspovedáme riaditeľku súkromnej základnej umeleckej školy Dama v Prešove, pani Katarínu Burgrovú. Tak pani Burgrová, ktorý muzikál máte najradšej vy, ak ich teda máte rada? Tak samozrejme, mám veľmi rada muzikály a v mojom veku sa mi momentálne najviac páči muzikál, ktorý napísal Udo Jürgens a volá sa Ich war noch niemals in New York. Nikdy som ešte nebol v New Yorku. Je to o dvoch senioroch, ktorí sa do seba zaľúbili v domove dôchodcov. Tak takýto muzikál nepoznám, ale ani to nemáme v repertoári, ale na budúce, keď budeme robiť takýto projekt, tak snáď to do toho zapojíme, tento muzikál. A čo hovoríte na náš orchester? Myslíte si, že má budúcnosť? No ja pevne verím, že áno. Ja som veľmi šťastná a veľmi podporujem túto činnosť a veľmi pekne ďakujem všetkým učiteľom a žiakom z našej školy, ako aj z ostatných škôl, a tí, ktorí sa zapojili. Držím palce a verím, že to bude takto pokračovať. Ďakujem krásne za rozhovor. Odovzdávam slovo na javisko, chlapci. Ďakujem, Lucka. A my vám v tejto chvíli ponúkame piesne z muzikálu Kad Midláš, autorského tria Michal David, Lou Fanánek Hagen a Libor Vaculík. Tento muzikál hovorí o živote pražského kata Jana Midláže, ktorý bol študentom medicíny a ktorý sa pre lásku k Dorotke vzdal štúdia a dal sa na dráhu kata. A čo vy, dámy a páni? Čo ste ochotní urobiť pre lásku vy? Ja by som bol ochotný na tú pravú lásku čakať hodzaj roky. A presne to si budete môcť vypočuť v nasledujúcej piesni. Píseň proudu roku, ktorú vám zaspieva Pavol Jozafát Sékely. Ale ešte pred ním vám Barbora Opielová zaspieva pieseň Nechci byť tu dál, taktiež z muzikálu Kad Midláš. Nemám už kráčet, sílu dám. A tak teď průchod pláči dám. Nešťastná chvíle a přísný soud, následky hrůzné pro mne jsou. Mužem, co zkrouší bratry své, nemůžu tíhu žití nést. Odcházím rázně, páchám tak hřích, nelze však s tímto mužem žít. A tak národ smrti vítá, v nebesích snad najdu klid. Andělé snad zřím tam, s nimi v míru můžu žít. Tak se s údolím se sloučím, kde se příběh děsný stal. Letím vstříc nebeským loučím, já totiž nechci být tu dál. Smrt českých pánů je zkázou mou,
těsný stál. Letím vstříc nebeským loučím, já totiž nechci